Teraz sa už presúvame do Krásna nad Kysucou, kde práve prichádza rozsvietiť vianočný stromček Mikuláš. My vám prajeme príjemný, dobrý deň z Krásnej nad Kysucou. Diváci môžu práve vidieť, ako Mikuláš vystúpil z tohto nádherného koča. Na Slovensku u nás vymenil soby za dva krásne kone. Postupne sa presúva ku detičkám. Na tomto námestí sa nachádza viac ako nachádzajú stovky detičiek, ktoré už netrpezlivo čakajú na to, že príde s nejakou sladkou odmenou a ich vytúžený Mikuláš. Samozrejme, detičky si pripravili pre ňo rôzne básničky alebo pesničky. Taktiež vystúpia na dnešnom podujatí aj heligonkári z Krásnej nad Kysucou. Mikuláš postupne prichádza k nám a veríme, že o chvíľočku sa rozsvieti aj tento nádherný vianočný stromček, ktorý spoločne pre vás pripravili v tomto meste. Čiže keby ste boli u nás na tomto námestí, tak môžeme vidieť, že po mojej ľavici sa nachádza množstvo rozžiarených očičiek, ktoré netrpezlivo čakajú práve na Mikuláša, na tú jedinú osobu, na ktorú sa tešia. Dá sa povedať, že celý rok veríme, že majú pre neho pripravenú aj na oplátku, teda nejakú báseň alebo pieseň. A za mojim chrbtom sa už prebieha odratávanie rozsvietenia Mikulášského stromčeka. Je to tu. Takže nádherný vianočný stromček spolu s výzdobou v Krásne nad Kysucou máme rozsvietený a Mikuláš sa postupne presúva aj k nám. Ja sa na chvíľočku lúčim, ale nie nadlho, pretože my sa ešte z tejto vianočnej atmosféry vrátime naspäť aj k vám, k vašim obrazovkám. Zatiaľ, dovidenia. Ďakujeme pekne za túto Kysucku. A my sa ešte raz vraciame k Mikulášovi do Krásna nad Kysucou. Pozdravujem opäť našich divákov. Ako vidíte, po mojej pravici sa už nachádza celá mikulášska výprava. Čert, Mikuláš a aniel, každý jeden má pripravenú niečo špeciálne pre detičky. Obísť takúto veľkú plochu celý svet je veľmi, veľmi náročné. Mikuláš, tak povedzte nám, odkiaľ prichádzate k nám a prečo ste prišli práve do Krásnej nad Kysucou na takéto podujatie? Tak prichádzame zo severného pólu a prišli sme na pozvanie pána primátora, ktorý nás každoročne. On má veľmi dobré deti tu na v Krásnej nad Kysucou. Všetky posluchajú svojich rodičov, tí starší pomáhajú svojim oteckom. Dievčatka tu od malých vedia poupratovať, lebo keď sa ich pýtam, či posluchajú, mamičku, otecka, pana farára, všetky posluchajú. Ale neuveríte, hovoria, že posluchajú aj v škôlke, aj v škole učiteľov. A hovorili ste o tom, že teda poslúchajú, to je skvelé, ale s akými tajomstvami, alebo s čím sa možno, že aj chcú zveriť, alebo čo možno na oplátku by chceli od vás? Tak od nás chcú deti mikulášsky balíček, ktorý je plný sladkosti, ale samozrejme nesmie chýbať ani mandarinka, džúsik, čokoládka a tyčinky, chrumky. Neviem, čo dobre im ešte tento rok som pripravil, lebo je toho strašne veľa a kým obídeme celé Slovensko a celý svet, tak sa dneska ešte zapotíme. Ja vidím, že vy ste zároveň vystriedali klasické soby za kone u nás. Prečo ste takto urobili? Viete čo, máme iba, teraz sme vystriedali kone, lebo sú tu koníky, ktoré cez deň pracujú v lese, no a teraz sme ich využili, aby spravili radosť deťom, ale je to aj také veľmi pekné, lebo deti sa s nimi odfotia, máme krásne sane, takže vymenili sme soby za kone. Vidím, že máte veľmi, veľmi krásnych pomocníkov, aniela a čerta. Aké majú úlohy práve oni? Tak aniel mi bude pomáhať rozdávať tie mikulášske balíčky, lebo tu v Krásne sa vždy zíde okolo 800, 900 až 1000 detí. Ale musím povedať, že to sú nie deti len z Krásna nad Kysucou, ale aj z okolia. No a čert má za úlohu, keď rodičia povedia, že troška neposlúcha, tak ich troška popichá vidlami. Takže vašou úlohou je trošku aj usmeriť, aj pochváliť detičky. Máte tu veľké množstvo detí. Ako to zvládnete, to všetko? Zvládneme to. Tak ako každý rok, tak aj tento rok. Výborne, tak tešíme sa, že ste teda prišli aj medzi tieto detičky do Krásnej nad Kysucou a pozdravujeme aj všetky tie, ktoré sú práve pred obrazovkami. Ďakujeme a dovidenia.